Aj tie najkomplikovanejšie problémy majú jednoduché riešenie. Stačí na iba prísť. Platí to aj pri podvodoch. Na tie bytové sa pozrela Lenka Dale. Žijeme v dobe, keď sa kvôli podvodom s bytmi falšujú občianske preukazy, ale aj iné rôzne dokumenty. Ohrození bývajú najmä starší dôverčiví občania, opäť s jediným cieľom – odradiť ho byt či dom. Lenže ako sme zistili v Púchove, netreba na to žiadne sofistikované metódy. Podvody sa dajú robiť jednoducho, až primitívne. Ja som sem prišiel za mojou nebohou družkou sem bývať. Potom sme plánovali svadbu, medzi tým ona žiaľ Bohu ochorela, dostala sklerózu multiplex a potom mi zomrela. A týmto pádom som zostal sám, tak som sa rozhodol tento byt predať a odísť tadiaľto bývať do voľakého menšieho, lebo mám aj tu na smutné spomienky. Podával som inzeráty, že rád by som vymenil za menší. Viacerý nevyhovorá lokalita, potom pani Jana sa ozvala telefonicky, že ona pozná voľakého pána, ktorý je ochotný mi pomôcť z hľadiska tohoto bytu. No a potom som prišiel na to, že ako mi pomohol s týmto bytom, týmto pravdom, že ma okradol o môj majetok. Čo sa stalo? Sprostredkovateľka pani Jana skontaktovala Františka Méryho s Miroslavom S., údajným majiteľom realitnej kancelárie. Dohoda bola jasná. Zaplatia Františkovi Mérymu 100 000 korún v hotovosti a za 300 000 mu kúpia jednoizbový byt alebo garzónku. Potvrdili to aj dohodou, ktorú osvedčila notárka. V dohode je tiež uvedené, že kým Františkovi Mérymu nenajdu nové ubytovanie, môže bývať vo svojom starom byte. Dnes žiadny byt nemá a žije na ubytovni. Nemôžem povedať, že by sa mi tu nepáčilo, len to sa mi nepáči, že mám iba jednu malú miestnosť a máme tu na spolubývajúcim spoločnú toaletu a kúpeľňu. František Méry je v takmer neriešiteľnej pozícii. Uvedomil si, že ho podviedli. V deň uzatvorenia dohody totiž podpísal ešte jeden, oveľa závažnejší dokument a tým je kúpna zmluva. V nej je uvedené, že Peter S., syn majiteľa údajnej realitnej kancelárie, odkúpil za 400 000 korún byt Františka Méryho. Proti tomu som ja mal výhrady, lebo ja som povedal, že pán Miroslav, nenevajte sa, tam je uvedené 400 000. Vy mi budete dávať zálohu 100 000 korún. Mne tá pani Jana povedala, že tam je ako dodatok medzi účastníkmi, že takto oni to robia, že dajú veľkú zálohu a do zbývajúce sumy oni potom kúpia do osobného vlastníctva buď garzónku alebo jeden izbový byt. Podvodníci rátajú s tým, že ľudia sú neznali, neprečítajú si poriadne zmluvy. Väčšinou im títo ľudia, ktorí vykonávajú tieto formy podvodov, rýchlo tieto zmluvy predtočia, aby ich podpísali. S tým, že je to všetko v poriadku, títo ľudia im dôverujú a naozaj to podpíšu aj u notára. V tej zmluve častokrát napísané, že ľudia to podpisujú pri slobodnej vôli, vo vedomí a nie sú pod žiadnym časovým tlakom. Potom je to právne veľmi ťažko vymáhateľné. Keď som videl tam tú pečiatku, ja notárske overené, tak ja som si myslel, že keď tam notár dáva svoju pečiatku, tak ja, že to preštudoval a že to je podľa zákona. Ja som tom vravím, keď je tam pečiatka, tak prečo nevravím? No tak keď to oni takto robia, každý klient je s nimi spokojný, vravím, tak budem aj ja. Povedzme si pravdu, situácia Františka Méryho je mimoriadne ťažká. Prišiel o byt, podal síce na políciu trestné oznámenie, ale polícia prípad prešetruje už rok. Chýbajú totiž dôkazy. V tomto prípade skúmajú najmä dôvody a hľadajú dôkazy na to, že tento človek naozaj uvedol do omylu toho predávajúceho a nevyplatil mu túto sumu. Bohužiaľ, pán Méry podpísal svojím podpisom prevzatie 400 000 a veľmi ťažko bude preukazovať, že prevzal len 100 000. Keď človek nemá svedkov, že prevzal iba 100 000 a nie 400 000 korún, je to pre neho zlé. A svedkovia v takýchto prípadoch väčšinou nie sú, čo podvodníci dobre vedia a rátajú s tým. Je tu však moment, kde vzniká nádej pre poškodeného a končí pre podvodníkov. Tým momentom je, keď sa poškodení spoja. My sme našli aj ďalších. Pani sa dozvedela, že teda skrátka, že chceme predať byt, tak prišla ku nám, ako zazvonila nám zo zdola, tak som mu pozvala ďalej a tak sme sa rozprávali, ako že ona nám pomôže pri predaji bytu a tak, že je z realitnej kancelárie a tak podobne. Scenár bol absolútne rovnaký ako v predošlom prípade. Pani Jana skontaktovala predávajúcu s pánom Miroslavom. Jediný rozdiel je v tom, že išlo o družstevný byt, kde previedli vlastnícky podiel na nového majiteľa. Mali za to dostať 600 000.
Po prevode však neboli žiadne peniaze, iba surové vysťahovanie. No a potom nám vykopli akože zámku, dali si tam druhú. No a Kto konkrétne vykopol tie dvere? aj s pánom s tým, čo tam teraz býva. Tak potom sme zavolali policajtov, išli sme za pani Ja som sa aj pýtala, že či ma pozná. A ona mi povedala, že ma nepozná. No a hovorím, a tento papier, čo ste mi dala, teda, že to také akože osvedčenie. A ona hovorí, že s tým si môžem vytrieť zadok. Poškodenými nie sú iba pani Polakovičová a pán Méry. Okrem nich podali na políciu trestné oznámenie aj ďalší dvaja ľudia. Celkovo sa suma z podvodného získavania bytov vyšplhala už na viac ako 1 000 000. Boli sme veľmi zvedaví na vysvetlenie pána Miroslava S. Odmietol sa s nami o čomkoľvek baviť. Prečo by som sa vám mal spovedať v takýchto veciach, mi povedzte. Viete čo, nemínajme telefón zbytočne, ja nemám ani s vami o čom debatovať, od toho sú kompetentné orgány. Kompetentné orgány začali Miroslava S. a Janu P. preverovať. Ako náhle by bolo vznesené obvinenie, bude pozastavená činnosť firmy. Všetko závisí od okolností, môže to byť veľmi rýchlo, závisí to od dodania všetkých podkladov jednotlivými štátnymi inštitúciami, v tomto prípade napríklad notármi. To, že tých občanov je viac, bude len ďalší dôkaz, že kupujúci uvádza do omylu týchto predávajúcich a úmyselne sa obohacuje na ich úkor. Toto by mali vyhodnotiť orgány činné v trestnom konaní po zvážení všetkých dôkazov. Tam tá šanca podľa môjho názoru je väčšia. Počet podvodov s bytmi podľa policajnej štatistiky výrazne narastá. Je teda možno čas myslieť na zmenu legislatívy. Našim občanom chýba právne vedomie a z hľadiska ich ochrany, pretože takýchto prípadov je výrazne čím ďalej tým viac, by bolo vhodné, aby takéto kúpne zmluvy a iné zmluvy, čo sa týkajú nehnuteľnosti, robili advokáti, notári, eventuálne realitné kancelárie, ktoré majú na to právnu licenciu.